2014. Kalmery zo stopy to dali znova dokopy. Kokoti, na rep vyvolené osoby. Do toho ty nemôžeš pokopiť, čo treba do formy vložiť. A ako hlboko sa do nej musí ponoriť. Ty, čo ste zreli, nemusí vám nič hovoriť. Môžete si svoj názor do majky dovoliť hovoriť. Ruku do ohňa, za svoj názor môže položiť. Ubol sa jebem dlhé roky, moc to mení polohy. Preto nemáš šesto, že ty nemáte to, čo mi. Ide o skúsenosti, automaticky o roky. To ťa ako zodgotil, čo tvoj rap mestu dal. A či vôbec niekoho oslovil. Teraz už nie je lepšie znovu pochopiť, prečo som tento album o toľko rokov odložil. Lebo som chcel, nech vám z toho na to položí. Ja mám osobitý štýl, ako oči, ktorý zanemal celý to brácho. Pravde s nimi, že južanský rap na SK scéne len ťažko prerazí. Nevraví, ťažká cesta mám výzvu, co to podarí. Treba to ako tučný plán, toť spáliť, odvážiť a nehambiť sa svoj názor obhájiť. Znala si to, ako keď sa idem odbaviť. Nemorálny kódex, schéma reality podáva dôkazy, že naše názory, náš ženu, svoj boj zdôrazní. Tu sú naše 4 vyjebané odkazy. Po piči konečne som rád, že prišiel ten okamih, keď sa produkovať veľké rap konečne oplatí. Vychádzam so štýlom Nexto, LC obháj, nemorálny kódex, schéma reality, poznáš, jediný zo starej školy, ktorí obstáli, nenechali, čo začali, aby úspech dosiahli. Vychádzam so štýlom Nexto, LC obháj, nemorálny kódex, schéma reality, poznáš, jediný zo starej školy, ktorí obstáli, dokončili, čo začali, aby úspech dosiahli. Pozri na vás každom po 13 rokov potetu, pripravený dať kvalitu, maximum do repu, to mysleli, že nás dobehnú a to je tu, niekde na pečaku salci hovorím vám dopredu, pozri na vás každom po 13 rokov potetu, pripravený dať kvalitu, maximum do repu, to si mysleli, že nás dobehnú a to je tu, niekde na pečaku salci hovorím vám dopredu.